Ok, guys. Išiel som sa pozrieť na túto kešku. Kešku som nenašiel, a našiel som ju tuto. Čumte. Ako som niekto úplne premiesnil. A ideme sa do nej pozrieť. Ale je asi suchá, ale je tam takisto namačknutá, ako sme ho tam aj možno... Nie, niekto inak úplne inak je tam zatočené, ako sme ho tam dávali. Kamo, čum. Takže kamo to už nikto neopraví, to kamo úplne niekto celé rozobrá. Ok, také babky okolo mňa prešli, akože to tam dávam. Kamo, mi to spadlo. Kamo, mi to spadlo! Kamo, mi to spadlo. To fakt je akože. Cože som ne... Kamo, tam je to. Kamo, daj to sem. Idem to, kamo, niekto okolo mňa ide, ja to sem dávam. Ok, dal som to sem.